všetko, čo ste kedy chceli vedieť o e-learningu na jednom mieste. Rady, skúsenosti, rozhovory a novinky zo sveta firemného digitálneho vzdelávania vám s podporou e-learn media prinášajú Helenka a Matúš v podcaste E-learning žije. Dnes máme v našej virtuálnej obývačke veľmi špeciálnu hostku, a to Petronelu Zainuddin. Tak sa to číta? Áno, Zainuddin. Zainuddin. Dobre. Až z ďalekého Paríža. A je to okrem iného aj zakladateľka kreatívneho štúdia Good Morning Creativity. Alebo teda správne po francúzsky možno by to malo byť Good Morning Creativity. O, ježiš, nie. A tiež TEDx speakerku. No a zaujímavé je, že na Petronelu sme vlastne narazili úplnou náhodou, a to tak, že odpovedala na koment Mareka Čoku z Orange, ktorý komentoval epizódu nášho podcastu o action mappingu, teda pekne starú epizódku, kde vlastne napísala, že práve ide z design workshopu, ktorý robili s týmom L&D v Disneylande v Paríži, kde riešili tvorenie novej kultúry vzdelávania a hlavne spôsob merania dopadu niečoho takéhoto. Tak asi chápete, že sme si niečo také nemohli nechať uísť len tak pomedzi prsty, a Petronelu sme teda oslovili. A ona bola taká milá, že vlastne bola ochotná sa s nami podeliť o tieto skúsenosti. Takže máme strašne veľkú radosť, že ju môžeme tu medzi nami privítať. Tak teda vítaj, Petronela. Ďakujem pekne. A mohla by si nám prosím na začiatku niečo malo povedať, lebo ja som ťa len tak veľmi zevrubne predstavil. Niečo o sebe. Napríklad aj to, že ako si sa dostala do Paríža a čo to tam vlastne všetko robíš. Mm-hmm. No, ty vieš, že som z Paríža, ale vlastne ja som z Veľkého Krtíša, ktorý je na juhu stredného Slovenska. Študovala som na Ekonomickej univerzite v Bratislave a tam som bola členkou úžasnej organizácie pre študentov, ktorá sa volá ISEC. A vďaka ISECu som sa vlastne dostala do Francúzska. A ty môžeš ísť do ktorejkoľvek krajiny, kde je ISEC, a tam pracovať počas roku, buď ísť na stáž, alebo pracovať v týme. No tak ja som si povedala, moja predchodkyňa išla tiež do Francúzska, som si povedala jedného dňa, a pôjdem to aj ja vyskúšať, tak som išla na rok. A v týme som stretla môjho vlastne už terajšieho manžela, a to bol dôvod, prečo sa snažiť ostať vo Francúzsku. To bolo 2005-2006, potom som sa musela vrátiť na Ekonomickú do Bratislavy, dokončiť si školu a zase prísť naspäť do Francúzska a povedať si, no okej, okay, nájdem si prácu, budeme spolu a tak ďalej. No, vtedy som si nemyslela, že tu ostanem na celý život, a tak sa to nejak samo spravilo. No a po 4 rokoch práce v jednej firme automobilovej, kde to bolo dosť také finančné, som si uvedomila, že to nie je moja cesta. Keď mi ponúkli vyšší post, tak som si povedala, že to musím odmietnúť, a odišla som z práce a dala som sa na podnikanie a založila som Good Morning Creativity, ktorá na začiatku, to nebolo design štúdio, na začiatku sme robili vzdelávanie. Na začiatku sme robili vzdelávanie firiem, vlastne zamestnancov, v oblasti kreativity a inovácií. To bolo v roku 2010, sme boli akurát v tej finančnej kríze, kedy všetko sa rúcalo a firmy vlastne museli meniť svoj spôsob fungovania a tak ďalej. A kopec CEO začínali hovoriť o inováciách a o kreativite, čo bolo dosť nové, lebo dovtedy to bolo tak uzavreté v ich inovačných tímoch. Tí ľudia, ktorí mali vyvíjať, boli len nejakí R&D, inžinieri a tak ďalej. No a zrazu tu bola taká vízia, všetci by mali byť kreatívni, inovovať a tvoriť sa dá v rôznych oblastiach, aj v manažmente, aj vo vzdelávaní, aj v komunikácii, vo všetkom. No a nakoniec sme tak sa nejak dostali k tomu, že robili sme workshopy, robili sme semináre, ale všetko to bolo v priestoroch firemných, ktoré boli dosť také veľmi tradičné, klasické, obyčajná meetingová miestnosť, a máte tam robiť
tvorivý workshop, rozmýšľanie a prototypovanie a tak. Takže došli sme k tomu, že povedali sme si, že musíme pomôcť firmám vytvoriť ako keby takú kuchyňu tvorivého myslenia a inovovania. Nehovoríme o R&D centre, ktoré je také technické, ale skôr také vzdelávacie miestnosti, ktoré sú na workshopy, co-design workshopy, môžeš tam kresliť, vizualizovať, môžeš tam mať client, customer journey map, môžeš mať rôzne techniky brainstormingu a tak ďalej. Takže takýmto spôsobom som sa dostala sem a ostala tu, no a ďalej rozmýšľame a tvoríme, vymýšľame. Mám pocit, že tá firma sa tak hybriduje a mení sa každých 5-6 rokov. A teraz sme znova, tento rok znova rozmýšľame nad novým, ako keby spin-off projektom, ktorý sa bude volať Playground a ktorý bude zameraný na školy, pretože jedna vec je tvoriť, učiť, vzdelávať dospelých a druhá vec je nezabudnúť na tú budúcu generáciu mladí ľudia, ktorí nevedia, keď hovoríme o kreativite, tak myslia na umelecké vyjadrenie, ale nevedia, čo to znamená kreatívny proces, design thinking a všetky tieto metodológie, ktoré existujú a ktoré sú dosť užitočné. To je inak celkom trefné, že zasa firma, ktorá sa venuje kreativite a inovácii, sa stále inovuje sama seba, takže to podľa mňa by ani inak nemohlo byť. No, nie je to účelné, lebo to, je to komplikované. To, keby si začínala nový biznis každých 5 rokov, čo je... Ale s tými istými ľuďmi, takže to... Na druhej strane je to ale dôkaz toho, že naozaj ste inovatívni, že to, čo učíte, nie len učíte, ale aj žijete. No, budem to tak brať, že... A to by ma ale ešte celkom zaujímalo, lebo kreativita je tiež často vnímaná ako presne taká vec, že tak buď človek je kreatívny, alebo nie je. A že ako sa toto dá zrovna naučiť? To som ani nevedela, že sa niečo také učí, ako videla som, že nejaké možno videá na internete alebo nejakých zopár kurzov, že ako byť kreatívny, ale nikdy mi to neprišlo ako vec, čo sa dá nejak veľmi naučiť. Dá sa to naučiť. Našťastie posledné roky máme kopec štúdií z neuroscience, ktoré študujú, ako funguje mozog. A zistili, že vlastne kreatívne myslenie je presne také isté ako logické myslenie. Mozog, ktorý spája vlastne informácie, používa presne ten istý mechanizmus na vyriešenie nejakej logickej úlohy a vyriešenie nejakej kreatívnej, akože nejaký kreatívny spôsob toho prístupu. Čiže na naše pôvodné myslenie, že ľavý mozog a pravý mozog, ono to tak nefunguje. Človek, ktorý tvorí, my vlastne tvoríme každý deň. Keď si ráno sa rozhodnete, čo si oblečiete, keď aj napíšete e-mail alebo nejakú správu, alebo pripravíte prezentáciu, to je vlastne proces tvorenia. A toto všetko sa dá naučiť, lebo sú to určité kroky, ktoré podvedome robíme. Mozog sa naučí automaticky, jeho úlohou sa naučiť automaticky, ako niečo robiť, aby potom už nemusel vynímať nejakú námahu, ale dá autopilota a ide. Uh-huh. A kreativita je o tom, že sa naučíte, ako meniť, vypnúť toho autopilota, keď to potrebujete, nie stále, ale keď to potrebujete a musíte mať nejaký iný uhol pohľadu alebo iný spôsob riešenia problému, tak sú určité techniky, dáme tomu analógia alebo paradoxné riešenia alebo frugálny akože, prístup, čo znamená, že urobíme veci s tým, čo máme k dispozícii, niekedy bez ľudí, bez rozpočtu, bez čohokoľvek. Čiže sú takéto techniky, ktoré vám pomôžu pristupovať k tvoreniu, a nevravím k umeleckej aktivite, ale k tvoreniu vecí, či už produktov, procesov, nových projektov, to môže byť nejaký event alebo aj learning program,
iným spôsobom, ako to bežne robíme. Určite sa to dá naučiť, takisto ako aj umelecká kreativita sa učí. Kreslenie nie je niečo, čo niekto má čo voláme taká, že jednoduchosť. Sú ľudia, ktorí keď kreslia, tak im to ide proste jednoduchšie, ale keď sa snažíme pochopiť, prečo tak dobre kreslí niekto, možno keď má 15 rokov, je preto, že od malička, odkedy mal 5 rokov, tak rád kreslí. A venuje tomu toľko času a praktikovania, že vlastne keď už má 15 rokov, tak už je niekde na oveľa vyššej úrovni. Čiže to je presne ten istý prístup, a to, ktorý používame už na logické myslenie, na analytický proces a tak ďalej. Čiže dá sa to naučiť. Myslím, že som niekde videla také video, kde práve takýto nejaký umelec učil ľudí, hej, že ako sa majú naučiť kresliť, a hovoril, že áno, že vyzerá to tak jednoducho a že ono to v podstate je jednoduché, keď človek má nacvičené, čo je v podstate ako keby čiastočný autopilot, hej, že keď kreslí nejakú postavičku, tak má nacvičenú hlavu alebo má nacvičené, že ako oči nakresliť a tak. A že je to jednoduché, lebo to robil 1500 krát, hej, že pre ňoho je to vlastne ten autopilot, presne. A preto to vyzerá jednoducho. Tak asi, no, hej. Ale sa nám to tak zdá, hej, že nebolo na papieri nič a teraz ja, jemu to išlo jednoducho a mne nejde, tak... Áno, áno, presne, za tým sú hodiny a hodiny a trénovania, ale ten človek, ktorý to robí, robí to s láskou, že pre neho to nie je niečo, do čoho sa musí nútiť, a podľa mňa to je taká jedna taká základná brick toho aj corporate learningu, keď ľudia sa učia niečo, čo majú radi, tak to robia úplne sami bez seba a nájdu si ten čas a investujú energiu do toho. Snažia sa to použiť to, čo sa naučili. A táto kreativita taká umelecká a tá, povedzme, takého iného druhu, ako sme zvyknutí na kreativitu, ako tá logická, alebo tak, tak oni sú nejako prepojené, že ľudia, ktorí majú sklon byť kreatívnejší v tej umeleckej sfére, že im ide ľahšie sa napríklad naučiť tú kreativitu takú kognitívnu, alebo ani zaujímavá, nie? Zaujímavá otázka. Myslím, že áno, pretože keď sa učíte aj kresliť alebo maľovať, snažíte sa vlastne tam, už používate tieto techniky, čo som spomínala, dáme tomu, ak ste fashion designer a chcete vytvoriť nejakú úplne úžasnú novú kolekciu, aby bola iná a úžasná, tak môžete použiť prístup limitovania sa. Dáme tomu, poviete si, že vytvorím kolekciu z materiálov, ktoré sú iba biodegradable, čo to znamená? Biologicky rozložiteľné. Áno, ďakujem pekne. A tým pádom si kreatívne dáte nejaký limit, ktorý vlastne vám pomôže vytvoriť niečo úžasné. A umelci toto už robia vlastne v tom ich, v tej ich práci alebo v tom ich tvorení. Potom, čo zase možno nevedia, je, že ako niečo takéto, čo používajú v umení, by mohli použiť aj v každodennom živote. Keď chodíme na workshopy do firiem, kopec ľudí sa samo blokuje, že ja nie som kreatívny, ja nie som tvorivý, alebo... A potom sa ich spýtam, OK, je tu niekto, kto rád fotografuje, kto rád varí. A keď varíte, používate recept, idete podľa receptu, alebo ho tak nejak prispôsobíte svojej chuti. Organizujete rodinné výlety. Čo všetko naplánujete, všetko vymyslíte. Alebo niečo tvoríte rukami, alebo ste taký domáci kutil. A väčšina ľudí povie áno, skoro aspoň na jednu z týchto oblastí. Čiže oni už radi tvoria a kopec ľudí má aj nejakú tvorivú aktivitu v ich živote, ale nevedia, ako toto povie, ja rada štrikujem. Čo to má spoločné s tým, že som HR manažerka v takej a takej firme? Čiže ide o to nájsť to spojenie, lebo ja v mojej práci, čo ma zaujíma, je už skôr taká, že psychológia kreativity, že ako ten človek, ten umelec tvorí, akým spôsobom, čo ho inšpiruje, aký má proces,
prečo vôbec sa dá na nejaký tvorivý projekt a tak ďalej. Ako, kedy to praktikuje, ako dlho to robí a tak ďalej. A keď už pochopíme tento mechanizmus, tak ho presne môžeme použiť na ktorý, akýkoľvek problém alebo úlohu v rámci našho pracovnej aktivity. Lenže ľudia nevedia zatiaľ spraviť toto spojenie, že v mojej práci sa snažím nielen vytvoriť fyzický priestor, ktorý, ja to niekedy tak volám, že postavím vám kuchyňu na kreatívne varenie, rada používam túto analógiu. Čiže nie je len o to dať im tú kuchyňu, ale aj ukázať im tie recepty. Že ako môžu niečo vytvoriť, dajme tomu, chcem vytvoriť vzdelávací event, nejakú konferenciu. Ak použijem paradoxné riešenia, poviem si, najprv analýzujem, ako sa konferencie robia vo väčšine spôsobov. Možno je to jeden deň, máme kopec speakerov, 30, 50, 100 ľudí sedí a počúva a tak ďalej. Ak chcete vytvoriť paradox, tak to úplne otočíte a dajme tomu, že tých 100 ľudí, ktorí príde nie na jeden deň, ale možno počas celého jedného týždňa, každé ráno na 2 hodiny, tých 100 ľudí robí tú konferenciu. Robia prednášky, robia podcasty, robia workshopy, ja neviem, tvoria knihy a tak ďalej. Čiže sú takéto techniky, ktoré môžete použiť v rámci projektov v každodennom živote. Alebo aj v osobnom živote musím spraviť večeru alebo zorganizovať prázdniny pre celú rodinu. Ako to urobiť? Nemám žiadny rozpočet. No dobre, takže prázdniny za 100 eur. A ideme. Videla som raz jedno video, to bolo úžasné. Manžel mi ukázal. A bola to americká rodina, mali asi 4 alebo 5 detí. A samozrejme, keď máte viacero detí, ja to vidím teraz, my máme 2 roky a 4 roky a oni sa pozeráme každý večer Macko Uško na YouTube. A začínajú sa hádať, že ktorú epizódu si pozrieme. No a si typujem, že keď tá rodina, ktorá má tých 5 detí a dohodnú sa, že na aké prázdniny pôjdu, aby každý si to užil, je dosť také komplikované. Tak čo povedali? Povedali tým deťom, že vymyslite si prázdniny a dovolenku, ktorú by ste chceli a spravte nám, akože spravte research, zistite, čo by sme mohli robiť, dáme tomu, chceme ísť na 2-3 týždne, máme takýto rozpočet a vymyslite si dovolenku, ktorú chcete. A čo mi ukázal v tom videu, ste videli, tých 5 detí, jeden za druhým, prezentovali tie prázdniny, ktoré mali akože tú dovolenku, jedni chceli ísť do Dubaja, druhý chceli ísť k moru, tretí chceli ísť nahori a tak ďalej. A museli vlastne presvedčiť zvyšok rodiny, že ten ich nápad prázdnin tej dovolenky je ten najlepší. A potom to nejak spolu schválili a išli. To je ako taká mini prezentácia v robote. Manažmentom. No, normálne mali prezentáciu s obrázkami a vysvetľovali normálne ako vo firme. To bolo úžasné. Ináč z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že práve akoby to obmedzenie, jak si vravela, že to je často najlepší taký ako kreatívny boost. Lebo keď ti niekto povie, že urob to ako len chceš, tak vtedy si zrazu paralizovaná, lebo nevieš, akým smerom sa vydať. Ale keď ti niekto dá úplne jasné zadanie, ktoré sa ti možno na začiatku zdá akože strašne obmedzujúce, tak práve v tom snažiť sa do toho obmedzujúceho zadania nejak vtrepať, vtesnať, je akoby relatívne najjednoduchší spôsob, ako proste v sebe nájsť také veci, ktoré si nemyslela, že tam máš. Záleží to od typu človeka. Stretávam kopec ľudí vo firmách na inovačných workshopoch. Dajme tomu, minulý rok sme mali workshop s jednou takou R&D firmou, takou dosť technickou. A asi z 20 ľudí bol tam jeden človek, ktorý bol ten typický taký ten inventor, by som povedala. To je človek, ktorý vždy má nejaký nápad, vždy má nejaký návrh a preňho, ako ty povieš, že urob to, ako chceš, navrhni, čo sa ti len páči. Preňho je to úžasná vec, lebo má tú voľnosť tvoriť a samozrejme, že firma mu možno povie, že
máš na to pol roka, alebo máš na to 1 milión, neviem, nejaký rozpočet, dajú nejaké mantinely, nejaké limity, ale dajú mu tú voľnosť a pre tento typ človeka je to najlepšie. Pre väčšinu ľudí, tých ostatných 19 ľudí, ktorí boli na tom workshope, ich to paralizuje. Ako ty hovoríš, keď majú úplnú voľnosť, ich to paralizuje a oni nevedia, kde majú začať, ako to robiť, kedy na to nájsť čas a ako k tomu pristúpiť. Čiže to sú ľudia, ktorí potrebujú nejaké základné kroky, 1, 2, 3, 5 a ideš, a nejaké mantinely, nejaké maximálny limit, čo ja viem, môžeme to spraviť pre 50 ľudí, alebo máme na to 2 dní, alebo niečo také, alebo môžete na tom pracovať len ty a tvoj kolega. Ich to tak ubezpečuje, že je tam nejaký ten formát a môžu sa do toho pustiť. Čiže záleží na tom aj poznať samého seba, alebo ak som manažer a mám nejaký tím, poznať tých ľudí a akým spôsobom, čo im vlastne pomáha, lebo tých prístupov je milión a niektorí potrebujú tú úplnú voľnosť, druhí potrebujú nejaký základný 1, 2, 3 a ideš. A sú niektorí ľudia, ktorí sú potrebujú mať nejaký konkrétny postup, ktorý by nasledovali, lebo im to dáva istotu, dáva im to, pomáha im to vlastne ísť dopredu. A potom, ale keď je to teda nejaký konkrétny postup, tak tam už potom ale sa nedá veľmi hovoriť o kreativite. To je pravda. Kreativita je vlastne robiť veci inak, ako ich robíme väčšinou. A tvoriť veci, ja tu tak hovorím, že create something out of nothing, ale to už robíme v každodennej práci. Tiež pochopiť, že nemôžeme byť v kuse kreatívni. Dneska ráno som tiež počúvala jeden TEDx o zvedavosti, čo znamená hľadať, zisťovať to, čo sa chceme naučiť, čo nás zaujíma a tak ďalej. A to sú tiež určité state of mind, ktoré nemôžeme mať každý deň a celý deň. Čiže sú momenty, kedy potrebujeme niečo vymyslieť a potom, keď už zistíme na to, že akým spôsobom, dajme tomu, chceme nejakú nejakú learning platform, nejaký buď aplikáciu alebo nejaký systém, ako chceme vytvoriť, je určitá perióda, keď to treba tvoriť a potom sa musíme dať do tej práce toho produkovania. Čiže sú momenty, kedy tá kreativita je potrebná a inokedy proste treba ísť podľa toho, čo už vieme a podľa toho, čo už funguje. Lebo ak by ste v kuse len tvorili a vymýšľali a robili to inak a inak a inak, to už sa volá research. To už ste v aktivite, kde vašou úlohou je len vymýšľať. Ale vo firme, v každej firme, ktorá musí mať nejakú ekonomickú aktivitu, nejaké výsledky, nejakú organizáciu, musí tam byť to správne percento medzi momentom tvorenia, momentom produkovania. Aj umelec, zoberte si, dajme tomu, maliar, alebo niekto, kto robí sochy, alebo úplne krásne šaty dizajnerské. Ak je ten človek stále zavretý v ateliéri, nikto o ňom nevie. Nikto napríklad tie krásne šaty nosiť nebude. Vidíte, nie je to, musí tam byť tá druhá časť, alebo nejaký business partner, alebo kolega, ktorý, dajme tomu, tie šaty odkomunikuje, pofotí ich, zorganizuje nejakú show, predá ich a tak ďalej. Mnohokrát je to tak aj, že ľudia, ktorí napríklad sú takto veľmi umelecky zameraní, že skôr chcú tvoriť a nechcú ísť do tej biznesovej stránky, tak majú toho partnera a potom často sa stáva, že tú svoju kreativitu využívajú práve pri tejto svojej jednej konkrétnej veci a pri všetkých ostatných v živote. Už sú taký menej kreatívny, lebo no kreatívny, tak možno by boli, hej, ale nepotrebujú to tam používať. Áno, to je veľmi zaujímavé.
vždy to napadne, raz mi manžel povedal, išli sme, keď ideme do reštaurácie, alebo si objednáme jedlo, ja si vždy zoberiem to isté. Dáme tomu, máme sushi reštauráciu, už sa ma ani nemusí pýtať, vie presne, čo mi má objednať. On je taký človek, ktorý stále vymýšľa a testuje a niekedy sa to podarí, niekedy sa mu to nechutí a tak ďalej, ale proste experimentuje. Raz mi tak povedal, neviem, mali sme takú názoru a povedal mi, že ty si totálne nekreatívna v testovaní jedla alebo toho, čo ješ. A ja som sa, v momente, keď mi to povedal, tak ma to urazilo, ale potom som na to tak hlboko rozmýšľala, lebo v mojich TED Talks a workshopoch každému radím, testujte nové veci, a chcete si kúpiť časopis, kúpte si niečo, čo ste v živote nečítali a tak ďalej. A sama v určitých momentoch urobím tú choice niečoho, čo už poznám a čo je taký, že comfort food. Čiže... Doslova. Áno. Čiže presne mi ukázal, že samozrejme, viete, ja som expert na kreativitu a tak ďalej, je to domovná domena, ktorú snažím vzdelávať a praktikovať, ale aj v mojom vlastnom živote nemôžem, sú, dajme tomu, aj váš vlastný domov alebo firma. Preto ľudia napríklad neznášajú flex office. Koncept, kde každé ráno prídete a máte iné miesto podľa toho, čo je voľné. Ich to úplne ich to znervozňuje, pretože majú určitú časť svojho fungovania, kde potrebujú tú rutinu. Potrebujú rovnakú vec, ktorú už poznajú a to im pomôže sa dostať do takého do takej pohody, v ktorej môžu pracovať, produkovať, tvoriť a tak ďalej. To je inak zaujímavé, to som nepočula toto o tých flexi ofisoch, ale teraz akurát sme mali nedávno náš firemný meeting a zrovna kolegyňa tak skonštatovala, že je zaujímavé, že si vlastne vždycky sadneme rovnako všetci do tej miestnosti. No tak, a tak možno je to toto také podvedomé, že nemáme radi tú zmenu. To by som to tak nedefinovala, ale sú, ako vravím, sú určité časti nášho fungovania, ktoré potrebujeme, aby sa nemenili. A my ľudia, human beings, miluje zmenu. Predstavte si, ja minule som na ten odmýšľala ten film Groundhog Day a ten pán, čo sa zobudil každé ráno v ten istý deň, stále žil tie isté veci a ono to úplne znie ako nightmare, lebo my tak, neviem, príroda nás tak vymyslela, že my sa meníme a všetko okolo nás sa mení a tak prirodzene sa tomu prispôsobujeme a tešíme sa z toho. Predstavte si, že každý večer pozeráte ten istý film, jete to isté jedlo, idete spať presne v tú istú minútu. Veď by to bolo hrozné. Ľudia majú radi zmenu, len v určitom rozmere a hlavne tá zmena je vítaná hlavne v oblastiach ako vzdelávanie, kde mozog je zvedavý, rád sa učí nové veci. Ale musí sa, je to taký, niekedy si hovorím, že môj mozog chce jednu vec a ja chcem druhú vec, že ako ho presvedčím o tom, že toto je tá vec, na ktorú sa teraz musím zamerať. Tí ľudia radi robia nové veci, chodia na konferencie, stretávajú nových ľudí, ale musí to byť niečo, čo ich zaujíma, čomu sa radi venujú, čo nájdú užitočné, buď v osobnom alebo pracovnom živote. Takže nájsť tú správnu, pre každého je to niečo iné a niekde inde je tá rovnováha, ale nájsť tú správnu rovnováhu, tú správnu ten rozdelenie tých aktivít, ktoré sú buď tvorivé alebo monotónne, a buď stále to isté alebo niečo nové, buď učenie alebo pracovanie, produkovanie, buď som doma na home office alebo im do kancelárie. Potrebujeme obidve. Čiže
je to úžasné, lebo každá firma si môže nastaviť to fungovanie podľa seba. Sme také kreatívne konzervy. No, niečo musí ostať tak, jak je, a aby sa iné mohlo meniť. A ja mám pocit, že to tak trocha závisí aj od takých, ako aspoň u mňa, od mentálnych zdrojov, že napríklad, a často to býva, no a neviem, či to súvisí úplne akože aj s ročným obdobím, ale napríklad pred Vianocami, ale to je možno tiež to, hej, že pred Vianocami je to väčšinou tak, že človek sa snaží všetko stihnúť, aby bolo, takže je tam taký ako stres. A ja mám napríklad v tom vianočnom období, alebo tak, že keď je toho veľa, tak nemám náladu si pozrieť niečo nové, hej, aj ako keby aj v rámci oddychu, hej, že nejaký nový film alebo nové niečo, že vtedy to, že viem, že dostanem to, čo potrebujem, hej, že si pozriem niečo staré, čo mi prinieslo nejakú emóciu, alebo že si dám nejaké jedlo, ktoré viem, že je dobré, a nie, že teraz idem riskovať a skúšať, že vtedy, keď mám menej tých mentálnych zdrojov, tak skôr inklinujem k niečomu takému známemu, a keď ich mám viac, tak som ochotnejšia sa niečo nové učiť alebo do niečoho nového sa pustiť. Áno, áno, toto je veľmi dôležitý element, čas. Čas a mať priestor na to učiť sa nové veci a tvoriť nové veci, experimentovať. Lebo keď sme v tom zhone každodennom, dajme tomu cez týždeň, večeru pre rodinu. Na Slovensku máme, v našej úrovni to tak super funguje, že varia sa veľké jedlá cez víkend a potom cez týždeň sa buď dojedá, alebo spravíme si rožok a tak ďalej. A je to OK, nič sa nevarí. A u nás vo Francúzsku väčšinou, akože aspoň môj manžel je zvyknutý na teplé večere, že sa varí. Tým pádom je to proste aktivita, ktorú musíte vyvinúť každý deň. A potom, keď na to človek nemá čas, tak už ide do tých známych riešení, známych receptov a točíte vlastne možno 10-15 vecí dokola počas dvoch rokov. Čiže musíme nájsť ten správny spôsob alebo správny moment aj na to vzdelávanie. Keď sme boli na tom workshopu v Disneylande, to bolo zaujímavé, lebo oni to tak definovali, tak nejak rozdielili, mali tam časť o self-learning, čiže učím sa sám, vtedy, keď mám kdekoľvek, čokoľvek a kedykoľvek. Čiže to sú väčšinou projekty digitálne, lebo dáme tomu, idem do práce, mám 30 minút vo vlaku alebo v metre, tak si pozriem nejaké videá, alebo odpoviem na nejaký kvíz a tak ďalej. A potom mám tam mali, že social learning, kde sa ľudia učia jedného od druhého, a on the job learning, čiže učím sa v rámci práci, dajme tomu v tom Disneylande, oni majú strašne komplexné, lebo majú vyše 500 rôznych druhov a tých jobov, a čo je už, to je hrozná komplexita, a majú ľudí, čo sú v reštauráciách, majú ľudí, čo sú v hoteloch, majú ľudí, čo sú na tých rollercoasteroch, a tak ďalej. Čiže on the job je, dajme tomu, musím sa naučiť, ako budem operovať ten rollercoaster. Čiže vlastne strávim týždeň, dva, možno mesiac niekoho pozorovať, alebo to aj s ním robiť, aby som sa to naučil. A bavili sme sa o tom, že ako hlavne tá časť toho self-learningu, to bola taká najkomplikovanejšia. Paradoxne, by som povedala, lebo to sú také momenty, kedy človek môže sa tomu venovať 5-10 minút, pol hodinu, možno viac maximálne, a potom ide akože ďalej si robiť svoju prácu. Lenže ten self-learning bol je to taký spôsob učenia, respektíve tie tematiky boli, za prvé to boli témy, ktoré boli skôr orientované na social skills. Empatia, a riešenie konfliktov, kreativita, happiness, ako nájsť vlastne takú takú vnútornú vnútornú radosť, lebo v Disneylande treba byť šťastný. Radosť, čiže to sú také témy, ktoré nie sú presne spojené s tým jobom, ktorý robia každodenne. Najhoršie na tom bol to, že ich najväčší argument bol vždy, na to nemám čas. Čas bola odpoveď, bola bariéra na všetko.
A pretože keďže sú to ľudia, ktorí prídu do Disneyland parku, štiknú si papierik alebo čo neviem, badžujú, keď okolie prídu, potom celý deň vlastne sú v takom tom trmole a v aktivite a nie cez tú obednú prestávku nemajú veľmi čas akože ísť na telefón a robiť nejaké veci a cez deň ani nemajú prístup k telefónu a už vôbec nie k počítaču, lebo sú vonku, tak bola tam strašná diskusia o tom, že kedy sa majú vlastne venovať, ak aj firma investuje do nejakej digitálnej platformy, či už tam budú TEDx videá, alebo niečo vizuálne, alebo čokoľvek, kedy tí ľudia to budú konzultovať, kedy to budú absorbovať tie mini, čo voláme bite size learning capsule, kedy to budú robiť. No a väčšinou to bolo, odpoveď bola mimo ich pracovného času. A toto bolo... To sa dá pohľadiť. Čo všetci radi počujú. Áno, toto... toto bol veľký veľký problém. Aj keď ja osobne nechápem prečo. Pretože ja keď počúvam, dáme tomu, dneska ráno som počúvala TEDxy o zvedavosti. A robila som to kvôli tomu, že som išla odniesť syna k opatrovateľke a mala som 15 minút času ísť, dostať sa domov. A pre mňa je to také, že proste len ísť. Proste to je aktivita, ktorá je pre mňa, dajme tomu, strata času. Ak sa aktívne nedám do nejakého módu a potrebujem si oddychnúť, vyčistiť si hlavu, sledovať svet okolo mňa a tak ďalej. Ale veľakrát spomínam, že ako môžem ešte využiť tento čas, mám tomu, keď som aj v metre a mám hodinu cesty tu v Paríži, keď idete do roboty, tak to je taká, že minimálna doba asi tak 45 minút, 1 hodina. Uh-huh. Máte 2 hodiny každý deň úplne stratené. Dneska ľudia bohužiaľ sú na tých social networks a scrollujú tam jedno video za druhým, vlastne to ani nepozerá, keď ho vidím v tom metre, to ide šup, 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 to jeho mozog ani nedokáže pochopiť, o čom to je, za 3 sekundy ide na niečo ďalšie. Ja si poviem, že ako môžem využiť tento čas na niečo zábavné. Čiže tí ľudia sa môžu učiť mimo ich pracovného času, ale musí to byť téma alebo vec, ktorá ich, do ktorej sú zvedaví a zaujíma ich to. Môže to byť kľudne o kávových plantážach a farmách na Kostarike. Prečo nie? Ten človek sa tam naučí kopec vecí. Dôležité je, aby v tej firme bol nejaký taký mechanizmus, ktorý im pomôže, OK, to, čo ste sa naučili, to, čo ste absorbovali, váš mozog je ako špongia. On absorbuje každý deň i nové informácie, nové inputy. To, čo do tej špongie dávate, niečo z toho dokážete použiť na riešenie problémov v tej práci. Čiže toto potrebuje tá firma nejak tak aktivovať, že to, čo sa tí ľudia naučia už kdekoľvek a akokoľvek a o čomkoľvek, ako tieto vedomosti, aj o kávovej plantáži na Kostarike, dá sa z toho niečo použiť na danú úlohu, ktorú, alebo daný projekt, na ktorom pracujeme? Akože, na jednej strane... Také učenie bez učenia. Súhlasím, že dá sa učiť aj mimo práce. Na druhej strane si nemyslím, že by to mala firma vyžadovať. Lebo napríklad ja... Malo by to byť dobrovoľné. Mm-hmm. Lebo ja napríklad tiež, keď idem na prechádzku alebo takto, že niekam idem, tiež sa mi nechce len tak tráviť ten čas, ale tak ja napríklad medzi tým počúvam audioknihu alebo podcast, čo mm-hmm. do istej miery sa dá povedať, že je to vzdelávanie, ale niekedy aj nie. Niekedy počúvam beletriu, takže niekto si môže povedať, že strata času. No ale je to niečo, čo chcem robiť, hej, že čo mi prináša radosť, takže ja si zasa hovorím, že ľudia musia tráviť čas aj tým, čo radi robia, hej, že musia si nejakým spôsobom oddychnúť, že zasa nemôže od nich firma vyžadovať, aby boli 24 hodín, denne robili všetko pre svoju robotu. Nebolo, ja som o vyžadovaní nič nehovorila. A tento koncept, ktorý sa snažia vybudovať, je koncept Learning Organization. A
Learning organization by mala byť taký spôsob firmy, ktorý umožňuje každému zamestnancovi alebo každému človeku, ktorý je súčasťou tej organizácie, sa učiť. A nikto nepovedal, že kedy by sa mal učiť, čo by sa mal učiť a za akým cieľom by sa mal učiť. Čiže ak firma má tú víziu, že chcem byť learning organization, oni by mali umožniť tým zamestnancom, tým tímom mať možno aj nejakú platformu alebo prístup. A tvoja firma by napríklad mohla, ak máš rada audio knihy, tvoja firma by ti mohla navrhnúť, OK, je tam nejaký mesačný poplatok, ja ti ho zaplatím. A počúvaj si audio knihy v akejkoľvek téme a v akomkoľvek momente. Čiže toto je tá vízia tej organizácie, ktorá nevyžaduje. Áno, sú tam určité tréningy, ktoré sú kvôli security a compliance a takéto veci, ktoré musí daný človek, aby dobre robil ten svoj job, musí ich prejsť a možno mať nejakú certifikáciu a tak ďalej. Potom je možno nejaká brick takéhoto managementu, social skills, aby proste sa nám lepšie spolupracovalo, aby to išlo jednoduchšie, aby sme boli tvorivejší. A potom je taká, čo voláme savoir être vo francúzštine, že byť, naučiť sa ako byť lepším človekom a užívať si ten život. Francúzi a Taliani sú... To znie tak francúzsky, no. Áno. Že my nežijeme, aby sme pracovali. My pracujeme, aby sme mohli žiť. Čiže aj v tej firme, v rámci tej firmy, ak firma mi pomôže rozvíjať sa, možno sa chcem naučiť ako hrať na gitare. A prečo by som nemohla? Akože, ak firma mi pomôže nájsť si čas, niekedy aj v rámci pracovnej doby sú firmy, ktoré Google to už nerobí vraj, mali jeden čas koncept 20% času, čo znamená z 5 dní v týždni. Jeden deň sa môžete venovať takému, že experimentálnemu projektu a tým pádom aj robiť research o tom alebo sa učiť o danej veci. Je firma 3M, ktorá vymyslela náhodne post-it. Oni tiež majú, ale to majú iba pre inžinierov, ak som správne pochopila, tiež kultúru 15, culture of 15%. Kultúru 15%, kedy títo inžinieri, títo vedci, môžu sa venovať akémukoľvek vzdelávaciemu alebo inovatívnemu projektu. Nemusia vysvetliť prečo, za čo, na čo. A keď už ten projekt sa dostane možno do nejakého levelu alebo kedy by možno prezentovateľný, alebo mohli by ho zariadiť do takého oficiálneho fungovania alebo vývoja, vtedy ten človek to nejak akože predá vnútorne v tom týme povedať. A Google Maps je jeden z takýchto projektov, ktorý bol vymyslený ako nejakou babou, čo bola v Google a proste len na tom pracovala sama, asi nie, určite nie sama, ale proste s nejakým tímom. Stal sa to jeden z takých tých hlavných servisov, ktoré Google dneska ponúka. Takže určite by tam myslím, mala že byť Gmail, tá voľnosť. Nemalo, sú určité témy a veci, ktoré by nemali byť vyžadované, ale malo by to byť podporované. A keď už teda sa nejaká firma rozhodne teda stať sa takouto learning organization, alebo teda, že chcú mať takúto kultúru vzdelávania u seba, tak ako potom, pretože toto je častý argument, že ako vlastne zmeriame tie dopady niečoho takého na ako dobro tej firmy, keď sa učia vlastne veci, ktoré nesúvisia s tou ich prácou. Áno. Toto hodnotenie je veľká téma. Prvý level hodnotenia je taký, že hard data, čo už väčšina firiem robí, môžu merať počet tréningov, počet hodín, ktoré ľudia investujú vlastne do vzdelávania už v rôznej forme, či už sleduje
spraví si nejaký kurz online, ktorý má určitý počet hodín, alebo ide na konferenciu, ktorá trvá možno deň a môže ísť na 5 konferencií do roka a tak ďalej. Čiže máme také, že hard data, kde môžeme hodnotiť alebo measure počet hodín, počet ľudí a počet možno tie témy respektíve, z ktorých sa ľudia vzdelávajú v rámci firmy, možno koľko rôznych tém, tréningov alebo kurzov existuje v rámci tej organizácie. To je taký prvý level. A druhý level je satisfaction, spokojnosť dvoch druhov ľudí. Prvá je ľudia v rámci organizácie, čiže každý z nás, kto má ako šéfa alebo je súčasťou nejakého tímu, majú buď ročné alebo polročné v niektorých firmách raz za mesiac alebo každé 3 mesiace, majú také, že evaluation s manažerom a manažer sa ich pýta, OK, ako sa cítiš, máš pocit, že proste rastieš, máš pocit, že sa niečo nové učíš. Čiže toto je taká, že personal satisfaction toho zamestnanca. Toto je tiež dôležité kritérium. Firma, ktorá sa dá na rozbehnutie takéhoto projektu, môže si povedať, OK, 2024, dáme túto otázku do všetkých evaluation, aby sme mali taký ten milestone, že 2024 boli takéto percentá u všetkých. A rok na to zistíme, kde sa to percento posunulo. Čiže satisfaction v rámci toho osobného learningu a tých zamestnancov. Druhá vec je satisfaction klientu, čiže toho klienta. Ale klient nie je len externý klient. Dáme tomu, ak niekto robí v rámci ľudských zdrojov, povie, že ja som support function, ja nemám klient, ja nie som v kontakte s klientom. To nie je pravda. A všetci tvoji zamestnanci, ak pracuješ na vzdelávacom projekte, všetci tvoji zamestnanci sú tvoji klienti. Takí interní klienti. Hej. Áno, presne, to je v takom všeobecnom pomenovaní. Čiže takisto odmerať v určitom momente, dajme tomu 2004, aká je, že klientská satisfaction v rámci o servisy, ktoré ľudia používajú. A ako to hodnotia? To vzdelávanie by malo vlastne pomôcť k tomu, aby sa tá práca robila lepšie. Robila buď rýchlejšie, alebo by to bolo zaujímavejšie. A možno niekde máme akože finančný výsledok a tak ďalej. Čiže hľadať ten spôsob, lebo ak sa spýtate niekoho, príklad s tým Disneylandom. A boli tam situácie, dajme tomu komunikácia s deťmi. Toto je veľmi veľká, toto je presne úplne taká téma sama o sebe, ako manažujete deti v Disneylande. My sme išli do Disneylandu prvýkrát s našimi deťmi minulý rok. Čo sa stalo? Sú tam samozrejme kopec vecí, ktoré môžete kúpiť, sú tam balóny. A tie balóny, oni letia. Dajte to takému štvoročnému dieťaču alebo dvojročnému, chytí balón, pustí a dovidenia. Hej, ten balón stojí asi 20 eur. Vy ako rodič, keď to vidíte, tak vás ide poraziť. Tak vy ste nahnevaní, dieťa začne kričať, začne plakať, balón odišiel, ja chcem nový a tak ďalej. No hroza. Úžasný zážitok, úžasný deň. A teraz prídete k tej pani a poviete, no, tak my sme tu boli pred 5 minútami, kúpili sme taký Mickey Mouseový balón, ktorý stal 20 eur a bohužiaľ môjmu synovi to akože ušlo, lebo čo sa stalo, jemu sa tam je také ťažitko a to ťažitko sa bolo to zle zaviazané, čiže ono to nebola. No, môj syn pustil 3 balóny, hej, prvý, druhý krát to bola jeho chyba, ale tretí krát to bolo kvôli tomu, že to bolo zle zaviazané. Čiže to bola chyba tej pani. A my sme ju poprosili, prosím vás, že by ste mu vymeniť ten balón, lebo no, nebudem znova platiť tretíkrát 20 eur, nehnevajte sa.
som dala 150 len za tie lístky, aby som tu bola. A ona bola taká milá, že to nebolo, a ona dala kľaklasy, začala sa s nimi rozprávať a ich upokojila a dala im nový balón a priviazala im to okolo ruky. Čiže toto je určitá schopnosť, ako riešiť nejakú problematickú situáciu s malými deťmi. A toto je niečo, čo kebyže mi dajú, že customer evaluation, tak určite im tam napíšem, že úžasné, ako táto dáma riešila ten náš problém. Čiže treba to nejakým spôsobom analyzovať na konkrétnych situáciách. Čiže nemôže to byť everywhere na všetko a úplne generovať. Treba sa spýtať tých ľudí, ak rozbehnú program na empatické myslenie, tak nech hodnotia, ako sú tí zamestnanci, ako zlepšujú ich empatické myslenie a správanie sa. Počas nejakej doby. Počas 3 mesiacov, počas 6 mesiacov, 1 rok. A keď vidia, že tento program funguje a že vidia tam naozaj, ľudia si uvedomujú, že to, ako sa správam, ovplyvňuje môj tím, ovplyvňuje manažment, ovplyvňuje klientov a môžem to robiť iným spôsobom a toto sú techniky, ktoré môžem uplatniť a použiť. A ľudia vidia, že proste sa zlepšujú v danej oblasti. Ale nemôžeme sa zlepšovať úplne vo všetkom, keďže mám za jeden rok empatické myslenie, public speaking, ja neviem, manažovanie veľkých projektov a tak ďalej. To je proste veľa, pretože ja už nie som v škole, ja už nemôžem venovať celý deň tomu učeniu. Ja som v práci a možno sa tomu môžem venovať 5%, 10%, 25% môjho času. Tak dajte mi možno jednu oblasť a kľudne je to, veľmi rada budeme hodnotiť s vami. Ak je nejaká aplikácia, kľudne si to tam sama vypíšem na začiatku programu. Myslím si, taká auto evaluation, myslím si, že moje schopnosti sú na tomto leveli. Situácie, ktoré sú také najkritickejšie, kde by som to sa chcela zlepšiť, sú táto. A potom za 3 mesiace, za 6 mesiacov, o rok sama seba zhodnotím, alebo možno aj kolegovia ma zhodnotia, ak máme 360 evaluation, oni povedia, je Petronela viac empatickejšia a akým spôsobom to sme to videli, v akej situácii a kde to akože prinieslo úžasnú odozvu a tak ďalej. Čiže to hodnotenie, dá sa to robiť, je tam takéto to základné, to hard, to quantity, tie čísla by som povedala a potom také samohodnotenie, kde ľudia vidia, že rastú a naozaj to, čo sa naučili, mali možnosť použiť v takej a takej situácii a takom projekte. A z tvojej skúsenosti zažila si už povedzme také firmy, kde ste niečo podobné riešili a potom sa to neskôr hodnotilo a že to malo nejaké ako veľké výsledky pozitívne? Nemala som možnosť byť na nejakom projekte, ktorý tak dlho, aby som vlastne, to väčšinou majú buď ľudia, ktorí sú v rámci tej firmy, že majú tú možnosť byť na nejakom projekte, lebo to trvá možno rok, možno dva. Keď sme boli v Disneylande, tak tá HR manažerka rozprávala o jednom príklade z Hilton hotela, kde pracovala predtým. A ono to bolo hotely, luxusné hotely, čo je pre nich dôležité, je vlastne taká client satisfaction alebo client service, tá hospitality. Aby každý človek, nech už je v akomkoľvek poste, akúkoľvek prácu robí, úplne základná vec, smiling.
Sú to ľudia, ktorí sa usmievajú, príďte k ním, vy ste úplne unavení alebo nervózni, niečo sa vám stalo, niečo nebolo urobené, chýba vám, neviem, objednali ste si na nejaký do postela, nikto neprišiel, alebo dali ste na kľúčku a don't disturb a začne tam upratovačka klopať a zobudí vás. Schopnosť byť prívetivý, usmievať sa v akejkoľvek situácii, to je konkrétna vec. A keď to dali, akože oni rozbehli taký program, ktorý nazvali Blue Energy. Blue Energy, modrá, lebo to bola farba hotela, ich logo, ich loga. Ale celkovo to malo nejaký taký význam, že sme pozitívni, naučíme sa, ako byť taký more hospitable, vždy hľadať riešenia s tým klientom, je už situácia akákoľvek, či už je to naša chyba alebo chyba klienta, vždy sme tam, aby sme mu pomohli. A toto rozbiehali 3 roky im trvalo, aby videli prvé výsledky v rámci rôznych hotelov. Ale odkedy rozbehli ten projekt, mali veľký že opening a lounge a neviem čo, a potom sériu tréningov pre každý typ zamestnancov, že čo je to Blue Energy a ako sa to premieta vlastne akejkoľvek situácii a problému, či už ste upratovačka, či už ste v kuchyni, či už ste na recepcii, alebo manažujete hotel. Presne to riešili podľa konkrétnych situácií a ako tí ľudia reagovali predtým a potom. Ale 3 roky, to bolo, no, lebo niekto sa pýtal v týme alebo na tom workshope, že ako dlho to trvalo, kým videli tie prvé zmeny, že ozaj mohli povedať a ukázať top managementu, že áno, spustili sme takýto program, ktorý je o kultúre, úplne hrozná vec, ktorá to manažovať alebo nejak merať je veľmi komplikované, ale tu vidíme nové prvé výsledky a sú tu čísla v zlepšení spokojnosti zákazníkov, hodnotenia na internete, čo ľudia píšu, že ako bolo v hoteli. A tým pádom sa to zvýšilo počet zákazníkov, keď videli, že no, tieto hotely, a tu som proste, keď idem napríklad na biznis cestu, tak vlastne v tomto hoteli sa postarajú o všetko. A dáme tomu, potrebujem taxík, objednaj mi, potrebujem toto, a nájdu mi dobre, že nie aj sprievodcu na večernú prechádzku, lebo som sám, hej. A rezervujú mi večeru. Úplne to ide, že za tie základné hotelové ten hotelový servis. Čiže videli v konkrétnych číslach a v konkrétnych výsledkoch, ako tá kultúra k tomu pomohla. Museli mať od začiatku toho programu mali nejakú scorecard, čo znamená, že mali one page, čiže na jednej strane mali budeme merať toto a toto. Mm-hmm. Ale práve tá dlhšia timeline, jak to rýchlo preložiť, časová os, mm-hmm. je to, keď za niekým prídeš, že teda ako potrebujeme zmeniť kultúru, a respektíve niekto za tebou príde, že to potrebuje zmeniť a častokrát očakávajú, že to je niečo, čo sa urobí nejak takto. Tak to pochopenie toho, že k skutočnej a hlbokej zmene málo kedy dojde akoby naraz. No, nikdy. Už vôbec nie na leveli organizácie. Tak pokiaľ by sa nás rútil nejaký obrovský asteroid, tak asi sa dokážeme rýchlejšie nejak zmeniť. Ale... Áno, to máš pravdu. Keď prišiel COVID, tak dokonca aj štáty sa dokázali ináč. Presne, to bol veľmi krásny príklad rýchlej zmeny. Ale no, netreba, musí tam byť kultúra, ktorá je veľmi veľká téma a ťažko sa to hodnotí a ťažko sa to predáva.
ale stačí vytvoriť nejaký kultúrny projekt. Funguje, ja by som, moja rada by bola pre firmy fungovať vo forme projektov, lebo tým pádom neinvestujete do toho milióny a nie je to na 3 roky hneď. Umožnite tímom spustiť nejaké projekty na tvorenie danej kultúry. Už si firma vytvorí nejakú víziu, chceme mať kultúru učenia, alebo kultúru inovovania, alebo kultúru excelencia, alebo dačoho. A môžu spustiť taký bottom-up proces, čiže nech sami týmy navrhnú. My by sme radi navrhli, spustili takýto projekt, dajme tomu, ak je to kultúra inclusive, že každý sa u nás dobre cíti, tak môžu spustiť nejaký podcast alebo robiť videá o tom, že sa budú pýtať zamestnancov, čo to znamená pre nich inclusive company or inclusive culture. A tí ľudia, ktorí ten projekt budú robiť, musia mať nejaké merítko. Dobre, ak do toho investujeme toľkoto času a toľko peňazí, čo chceme tým dokázať? Áno? Čiže povedia si, dajme tomu, first step in the change, prvý krok v zmene je awareness. Čiže ľudia musia byť vôbec si vedomí toho, čo to znamená inkluzivita. Inkluzivita, to nie je správne slovo po slovensky. Čo to znamená byť firma, ktorá prijíma všetkých. To znamená, inkluzivita sa používa u nás. Áno, ľudia rôznych rás, ľudia, ktorí majú nejaký handicap a tak ďalej a tak ďalej. Mm-hmm. Vôbec prvý level je toho, že si uvedomíme, že čo to je a že spravíme si také merítko sami, že či naša firma je inkluzív alebo nie. Alebo na tom takom barometri, kde by sme ju dali. Mm-hmm. Čiže každý malý projekt môže byť taký malý krok dačomu. A musí to byť spojené veľmi inteligentne, to musí byť spojené s výsledkami, ekonomickými výsledkami firmy. Ak máte firmu, ktorá je inkluzív, to znamená, že to môže zlepšiť brand image, áno. A môžete mať, ak potrebujete, hlavne firmy, ktoré majú typy práce, kde majú problém s náborom nových ľudí. Náborom nových ľudí, náborom kompetentných ľudí, alebo ľudí, ktorí sú engaged, takíže motivovaní a aj keď do nich investujete nejaké tréningy, že po roku alebo po dvoch nepôjdu niekam inam. Toto všetko sú dáta, ktoré existujú, len ich treba proste získať a odmerať. Predtým, ako som spustil tento projekt, tieto dáta boli tu, výsledky boli tu. Možno sme dostali na daný post 100 životopisov. A keď sme začali robiť tento projekt o kultúre, ktorá je inclusive a happy culture a neviem čo, dnes na ten istý post dostaneme 200 životopisov. Čiže je to oveľa jednoduchšie niekoho nabrať, stojí to menej času, stojí to menej peňazí a ten človek u nás ostane dlhšie. Čiže čo sme do ňoho investovali do toho tréningu, tie peniaze nie sú stratené. Čiže všetko to nejak treba mať nejaký taký mechanizmus toho preklopenia tej hodnoty do finančných čísel a veci, ktoré taký direktor alebo človek, ktorý to celé vedie a môže rozhodnúť, aby daný projekt fungoval, mohol sa spustiť alebo nie, alebo aký rozpočet by na to mali, aby oni videli, tí šéfovia musia vidieť, že to má vplyv pozitívny na ten biznis. Ale oni potrebujú čísla, oni potrebujú vidieť minulý rok 100 životopisov, tento rok 200 životopisov. Ale k tomu ešte z tých 200 životopisov kvalita, minulý rok som mala polovica z tých stovky bola ľudia, ktorí nemali kompetencie, ktoré mi treba.
dneska z tej 200-ky 3/4 z tých 200 majú kompetencie, ktoré potrebujem. Takže toto sú všetko veci, ktoré sa dajú odmerať, dajú sa ukázať, len to treba nastaviť na začiatku toho projektu, ktorý by nemal trvať 3 roky. Tie projekty by mali byť na mesiac, 2, 3, 6. A tým pádom viete jednoduchšie vidieť tie malé krôčiky, ktoré sa robia. Týmto sme sa tak pekne vrátili na začiatok k tomu action mappingu a meraniu dopadov. No, takže áno. Ja nerad do toho takto vstupujem, ale už sa nám nachýlil čas, tak možno ešte predtým, než sa rozlúčime. Čo by si možno odkázala nejakým takým firmám, ktoré by aj chceli nejak zmeniť tú kultúru, ale možno sa toho boja, alebo si nie sú istí, alebo ja neviem, sa im to zdá také akože príliš moc. Že príliš veľa práce, keďže teraz hovorí, že je to príliš dlhé. Príliš veľa práce, príliš dlho to trvá. Tak. Máš nejaké také words of wisdom pre nich? Encouragement. Prvá vec je možno zistiť, akú kultúru majú dnes. Kultúra je vec, ktorá možno aj keď sa nerozbíja, tak existuje. Každý tím, každá firma má určitú kultúru. To znamená spôsob komunikácie, môžem si týkať so šéfom, alebo môžem mať vždy otvorené dvere a môžem kedykoľvek prísť a požiadať ho, opýtať sa, navrhnúť. Je hierarchia tiež firmy definuje, aká je tam kultúra. Buď fungujú vo forme projektov, alebo majú tam first level, potom manager, potom responsible, potom manager, potom neviem čo. Toto tiež definuje nejakú kultúru. Kebyže ja som CEO nejakej veľkej firmy a niekto mi rozpráva o kultúre, určite by som sa ho spýtala, že z akého dôvodu. No prvá vec je z toho dôvodu, že konkurenti, už dneska bohužiaľ vďaka internetu a technológií veľa vecí sa dá urobiť, odkopírovať. To, čo robí váš konkurent, alebo to, čo vy robíte, váš konkurent, vy spustíte nejaký projekt, váš konkurent je schopný možno za 3 mesiace, 6 mesiacov, za rok urobiť to isté a ešte aj lepšie. Čiže to, že vy sa nevyvíjate a nejdete dopredu, to neznamená, že svet okolo vás sa nerozvíja. Sú firmy, ktoré, ja keď robím workshopy o inováciách a hovoríme o radikálnej inovácii, jeden príbeh Thomasa Forda, ktorý, keď sa ho pýtali, hovoril, že keďže sa spýtam ľudí, čo potrebujú, tak mi povedia, že chcú rýchlejšieho koňa. No a on vymyslel auto. Čiže je veľmi dlhý list firiem, aj veľkých firiem, ktoré v jednej dobe mali úžasný produkt, Nokia, Kodak a tak ďalej. Úžasný produkt, ktorý všetci používali a postupne ten produkt vlastne bol replaced niečím iným a ľudia začínajú používať iný produkt, niekoho iného. Vidíme v čínskej firmy, ktorí prichádzajú na európsky trh s úžasnými vecami, lebo oni dávajú milióny do vývoja, tvorivosti. Čiže ten trh okolo vás sa hýbe a stále sa mení. Čiže ak vaša kultúra nemá ten drive taký, ideme stále dopredu, vymýšľame nové veci, a predstavujeme si svet v 2050, 2100 a tak ďalej a tá kultúra tam nie je, tak tí ľudia proste dneska je také jednoduché niekde prísť, pracovať tam 2-3 roky a ísť zase niekde inde. Pre firmu je to hrozná strata, pretože tie prvé 2-3 roky toľko investuje do tých ľudí a keď už konečne sú schopní
a zobrať nejakú zodpovednosť, niečo viesť, niečo vymyslieť, niečo zmeniť, a tak vtedy, ak tá kultúra tam nie je správna, tak tí šikovní idú preč. Buď sa dajú na podnikanie, alebo idú do konkurenčnej firmy, alebo aj zmenia job, lebo vo firme, ktoré nemôžu rásť, ktorej sa nemôžu seba realizovať, tak proste tam neostanú. Čiže kultúra má veľmi priamy vplyv na to, ako sa ľudia v tej firme cítia, prečo tam chodia každé ráno, ako pracujú. Tým, že sú zamestnanci, tak nemajú taký ten stres, že musí sa toto podariť, lebo ináč akože nebudem vedieť zaplatiť moje nájomné na konci mesiaca. Čiže sú v takí kamarátov, ktorí mi hovoria, no ja sa snažím si nechať prácu tak na koniec týždňa, lebo ináč to vyzerá, že nemám čo robiť. No. A väčšina, niektorí ľudia polovicu času sa len tak flákajú. No. Takže kultúra by mohla vytvoriť priestor, kde každý človek sa môže seba realizovať a každý človek sa venuje novým veciam, ktoré pomôžu tej firme ísť dopredu a byť lepší. Presne, aj nielen firmy, či ďalej tým viac hľadajú na trhu práce ľudí, ktorí nie sú len že skill fit, ale aj culture fit. Áno. Tak aj ľudia, keď si hľadajú prácu, tak presne toto hľadajú. Áno. Takže to, áno, to bude čím ďalej tým také jedno z tých hlavných dôležitejšie. Hlavne čím idete vyššie a napríklad môj level ľudí, to už sú takéž direktori, ak potrebujete dobrého direktora, to už sú ľudia, ktorí si dobre premyslia, či sa dajú zoberú job v tej a v tej firme. A nejde to len o tej práci, ale hlavne, aký tým budú mať, aká je tá kultúra, aká je tam možnosť rastu a rozvoja. Takže je to super vec. Tak? Je to super vec. A treba to dobre nastaviť. Prachy nie sú všetko. Ísť krok za krokom, čiže projekt za projektom a počas za pár rokov vidíte radikálne. Sú firmy, ktoré majú príbehy o radikálnych kultúrnych zmenách a dá sa to. A raz to môžete byť aj vy. Presne tak. Naši poslucháči. Super, tak ďakujeme ti veľmi pekne za takéto vhľady do vecí, s ktorými sa my až tak často nestretávame. Aspoň určite nie na dennej báze. Tak ďakujeme ti aj, že si našla na náš čas. Veľmi rada, ďakujem. A vy, milí poslucháči, samozrejme tak ako vždy, kontakt na našu hostku nájdete na našej stránke elearnmedia.sk/podcast. A pamätajte, že tak ako práve Petronella hovorí, hoci to nepovedala dnes v našom podcaste, ale počul som to v nejakom tvojom TEDx talku, že kreatívni ľudia sú tí ľudia, ktorým dovolíte sa hrať. To sa mi páčilo, taká pekná vec. No, takže nezabúdajte nás prosím sledovať na našej LinkedInovej stránke e-learning žije a podielte sa s nami o vaše kreatívne nápady a skúsenosti, prípadne skúsenosti so zmenou kultúry. Alebo keď ste prešli z firmy do firmy a tam bola úplne iná kultúra, ako to na vás pôsobilo. A nezabudnite tiež zdieľať túto epizódu a všetky ostatné epizódy nášho podcastu so všetkými vzdelávačmi, ktorí nám rozumejú, ale nie nutne len vzdelávačmi. Ľudí je dosť na svete. Nech už sú kdekoľvek, kľudne aj v Paríži. Nože, my sa už teraz tešíme na stretnutie s vami opäť o 2 týždne. Do tej doby sa majte krásne. Majte sa. Dovidenia.